Výzva tohto projektu spočívala v prepojení troch odlišných technológií. Kotolňa využívajúca zemný plyn, tepelné čerpadlá a zdroj chladu s okruhom chladiacej vody pre výrobné stroje musia spolupracovať ako jeden celok. Využili sme 4 tepelné čerpadlá s celkovým tepelným výkonom 1450 kW a ekologickým chladivom. Cez doskový výmenník odoberajú odpadové teplo z chladiacej vody a premieňajú ho na teplo pre vykurovací systém. Inštalácia si vyžadovala otvorenie strechy tak, aby bolo možné tepelné čerpadlá osadiť do výrobnej haly. Na papieri to znie ako detail, v praxi to bolo niečo, čo robí projekt výnimočným. Z pohľadu prínosu a návratnosti sa v téme udržateľnosti jedná o jeden z najväčších projektov, ktoré sme tu kedy realizovali. V kotolni, kde máme technológiu nainštalovanú, sme zredukovali emisie CO2 o 95%. Zároveň eliminujeme odpar z chladiacich veží, kde dokážeme ročne ušetriť až 3,5 milióna litrov pitnej vody.